To sú cukríky, preto to všetci športujeme a dreme a potíme sa, aby sme si mohli dať celý balíček takýchto cukríkov. Tento rok už vlastne to bude tretia sezóna našich Najšport výjazdov, ktoré organizujeme pre našich fanúšikov, našich zákazníkov. Myšlienka tohoto celého je vytvoriť nejakú komunitu. Je to spojené vlastne aj s klubom Three to Fly, ktorý vlastne nám, alebo aj všetkých ľudí takým spôsobom edukujú, ako to vlastne chodí v takej cyklistike, ako sa správať v nejakom balíku. Najčastejšie chodívame trasy po Rakúsku, predsa tam tých aut je o niečo menej, aj tie cesty sú trošičku v lepšom stave. A zväčša chodívame rovinaté trasy, raz za čas sa môže stať, že to trošku zmeníme a je tam aj nejaký kopec, ako som spomínal, ten Brownsberg. Snažíme sa vlastne aj na tých rovinách alebo aj do tých kopcov spraviť aj nejaké tréningy cyklistické, nejaké intervaly a podobne. Nech si ľudia skúsia, aké to je, naozaj, ako vyzerá taký ten cyklistický tréning. V prípade, že človek naozaj začína v tej cyklistike, nemá možno také sebavedomie, nevie, ako to funguje, keď ide väčšia skupinka. Práve preto tu máme trénerov, ktorí všetko vedia vysvetliť, ako sa správať v takejto skupinke, na čo dávať pozor. Majú samozrejme zvlášť trénera, respektíve človeka, ktorým sa im povenuje a vysvetliť tak, aby to bolo bezpečné. Také najkrajšie zážitky, alebo tak možno najvtipnejšie sú vždy, keď organizujeme možno nejakú súťaž, či už je to na vrch Brownsberg, kde sú vždy aj nejaké ceny, ktoré môže človek vyhrať, tak tam je vidieť, ako si ľudia dokážu siahnuť na dno a tá súťaživosť v každom človeku, ako sa ukáže a tam sú veľmi, veľmi pekné vždycky výhľady na tých ľudí, ako idú na úplné dno. Let's go! O čo sú tieto výjazdy? V prvom rade sú o komunite ľudí, ktorí milujú cyklistiku, milujú šport ako taký a radi sa aj sem tam ponáhaňajú na kvalitných mašinách. Takže neboj sa toho a príde sa s nami aj ponáhaňať, ale možno sa naučíš aj niečo nové o cyklistike. Je to pre všetky výkonnostné kategórie, či už začínaš, alebo si už starý mazák. Ja na tieto výjazdy chodím už dlho, vlastne od počiatku ako boli. Môžeš sa k nám pripojiť tu v Najšporte alebo na Tyršáku. Ja preferujem keď idem Tyršák, pretože bývam bližšie. Môžem povedať, že minulý rok sa mi oplatilo chodiť na tie výjazdy, pretože sme vždy na konci dobre zamakali, dali sme si aj nejaké intervaly a nemalo to len ten komunitný štýl, ale trochu sme si fakt že aj zamakali a malo to dobrý tréningový efekt aj pre mňa a môžem povedať, že som z toho potom do sezóny ťažil. V tejto jazde zažívame jedno stúpanie pri pivničkách v Rakúsku, mnohí cyklisti ho môžu poznať a tam sa to väčšinou trhá, takže vždy viem, že keď sme pri tých pivničkách, začne to byť náročné a začne trhanica takzvaná a laktá strieka zuší, ako sa hovorí, takže to je niečo také, na čo budem vždy spomínať, pretože sa to vždy opakuje, ale patrí to proste k tomu, takéto, povedal by som, závodenie. A možno nejaké také naháňanie si ega cyklistického. Čaute športovci, hlavne cyklisti. Ja som Oli z Najšportu, toto je Kubo z Three to Fly a radi by sme vás pozvali na naše útorkové jazdy, ktoré budú v útorok. Teda každý útorok o 5. alebo o 17. Dojdi sa ponáhať s nami do Rakúska na zaujímavé kolečka, ktoré si pripravíme pre vás. Na konci si možno aj trochu zapotíme. Ale určite si to s nami užijete. Nemusíš sa báť, bude viacero skupín, aj pre začiatočníkov, aj pre pokročilých, takže budeme sa venovať každému. Bude vás čakať takéto občerstvenie. Aby si sa napapkal dobre a zobral si niečo do váčku. Útorok o 5. Vidíme sa. Čau.